Staňte sa súčasťou platformy DAI-BAU, najväčšej stavebnej komunity na Slovensku. Každý deň tisíce spokojných majstrov získavajú overené projekty, kontakty na zákazníkov a spoľahlivé zákazky. Propagujte svoju stavebnú firmu rýchlo, jednoducho a efektívne. Majstri, ktorí používajú platformu DAI-BAU, každý deň dostávajú overené projekty zo stavebníctva a rekonštrukcií priamo na svoj e-mail. Tým používateľskej podpory platformy DAI-BAU denne overuje všetky projekty a kontakty zákazníkov. Majstri na DAI-BAU dostanú všetky dôležité informácie o projekte predtým, než kontaktujú zákazníka. Každý projekt má pridelenú bodovú hodnotu a tak majstri vždy poznajú stav svojich bodov. Nemáte svoju firmu na DAI-BAU? Registrácia je rýchla a jednoduchá. Navštívte www.daibau.sk, vyberte si možnosť registrácia spoločnosti a pridajte svoju firmu ešte dnes. Remeselníci, ktorí používajú platformu DAI-BAU, zvýšili svoj ročný zisk o 35% a viac. Balíky sa platia ročne a už pri prvom realizovanom projekte si môžete pokryť cenu balíka. Predplatení majstri majú prioritu pri výbere nových projektov. Kontaktujte zákazníka hneď. Spoľahliví a seriózni zákazníci radi spolupracujú s majstrami, ktorí sú rýchli a zodpovední. Najlepšie je vždy nadviazať priamy kontakt. Skontrolujte terén spolu so zákazníkom ešte pred začiatkom prác. Zvýraznite na svojom profile všetky úspešné projekty. Tým zvýšite svoju šancu na získanie zákazky až o 80%. Tým DAI-BAU sa neúnavne snaží podporiť úspech vašej firmy. V prípade otázok sa môžete obrátiť na svojho administrátora. Váš hlavný nástroj pre úspešné podnikanie a zvýšenie zárobku máte odteraz vždy po ruke. Prajeme vám jednoduché a úspešné používanie platformy DAI-BAU.